Vítajte pri súhrne sobotnejších zápasov spoločnej slovensko-českej MOL ligy, ktorá mala na programe súboje troch rôznych kôl, pričom nás zaujímali slovenské týmy. Juventa Michalovce v dohrávanom zápase 16. kola na palubovke Olomouca dokázala ukoristiť oba body po víťazstve 24-20. Najnáročnejší súboj čakal na hráčky Ježeška Prešov. Predposledný tým tabuľky hostil na svojej palubovke v zápase 18. kola lídra Baník Most, ktorý naplnil papierové predpoklady. Domáce dokázali držať s favoritom krok len do 11. minúty, najmä zásluhou troch gólov Šutranovej. Potom už udávali tempo hry hostky, ktoré sa počas týždňa venovali najmä prechodu do útoku a rýchlym protiútokom, čo sa im aj v tomto zápase darilo využívať. Navyše obrana sa zameriavala na hlavnú zbraň Prešova, strelbu z diaľky, ktorú sa jej darilo eliminovať, o čom svedčí len 10 polčasových gólov v mosteckej sieti. Slovenky v drese českého favorita sa činili. Katarína Kostelná nastrieľala 5, Lucia Mikulčík 1 gól. Z týmu domácich sa strelecky darilo 9-gólovej Tatiane Šutranovej a autorke 5 presných zásahov Viktorii Vencurikovej. Vedúci tým MOL ligy si splnil úlohu favorita v centre Šariša a domáci Prešov napokon zdolal presvedčivo 38-25. Baník Most si drží 6-bodové vedenie, pričom má na konte o 3 súboje viac ako druhá Juventa. V dohrávke 9. kola naplnil papierové predpoklady Dunajsko-Stredský Dac, ktorý nemal s nováčikom z Plzne žiadny problém. A hoci sa v prvom polčase družstva striedali vo vedení a Plzeň kládla sympatický odpor, najmä strelecky disponovanou Galuškovou, autorkou 9 gólov, v druhej časti už domáce jasne dominovali a postupne zvyšovali svoj náskok. Strelecky sa darilo okrem 10-gólovej Juhošovej aj Ileovej, ktorá okrem 6 gólov z hry pridala aj 2 zo sedmičky. Dac presvedčivo triumfoval nad Plzňou 28-19 a zaknihoval tak už úctyhodné 8. víťazstvo v rade. V tabuľke poskočil na 4. miesto pred Olomouc, ktorý naopak ťahá šnúru troch prehier. Po zápase nešetril slovami chvály na svojej zverenkyne ani tréner Viktor Debre, ktorý sa vyjadril, že napriek vysokému víťazstvu to nebol vôbec ľahký zápas, o to viac si váži, ako sa k nemu jeho hráčky postavili v druhom polčase.